prišla za pánom starostom s takým úplným zošitkom toho rukopisu, tak sme naozaj mali bolo čo rozprávať o tom, koho vlastne sa tá knižka týka, ako je to práca. A ja, keď som prišla do múzea pracovať, tak vlastne to bola taká motivácia pani riaditeľky našho múzea, ktorá ma oslovila, že vieš, máme tu taký zborník, ale u nás nikto sa v tej ľudovej muzike až tak nevyzná a ty aj spievaš, aj sa tomu tak venuješ a študoval si etnografiu, tak poď to spraviť. Tak ja som na tom strávila dobre 2 roky, než som vlastne rozlúštila ten rukopis. Je to naozaj veľmi útlučky zošitok, ceruskou sú zapísané tie pesničky, noty spolu s textami a vlastne do takéto tlačenej podoby sme ho dali tak, ako bol aj rukopisne zapísaný. Aj s mnohými chybičkami, takými muzikantskými, ktoré si možno ani bežný človek nevšimne, aj napríklad s nárečovými výrazmi, ktoré možno vám pripomenú vaše mladé časy a mnohí z nás, mojich rovesníkov a mladších, už nepoznajú. Takže, a dokonca sme zachovali aj spôsob, akým boli tie nárečové slova zapísané. Ja som tú knižku samozrejme nespracovala sama, lebo to taká moja prvá veľká práca, takže som oslovila aj odborníkov, ktorí sa s povednými dielami už stretli. Bol to pán profesor Alexander Mož, veľmi známa osobnosť na poli ľudovej hudby, ktorý robil viacero výskumov ľudových piesní v celom regióne a on, ako človek fundovaný, teda skonštatoval, že je to naozaj veľmi také úctyhodné dielko, lebo s viacerými piesňami, ktoré sú v tomto zborníčku, sa ešte nestretol a ak sa aj stretol, tak v iných lokalitách a trošku s iným variantom textovým. Podobne pán doktor Ervin Blažek, ktorý sa zaoberá zase piesňami z okolia Trnavy, ktorá je teda pomerne blízko v nášmu regiónu, tak ten tiež našiel v tom aj veľa podobností, aj veľa prvkov, ktoré sú úplne nové, takže naozaj sme sa všetci veľmi tešili, že to vyjde na svetlo Božie. V zborníčku je 200 piesní. Viete si predstaviť, že to určite nebola jednoduchá práca zozbierať ich a zapísať. Chcelo to určite aj kus takého muzikantského kumštu toho zapisovateľa a mnoho mi teda tú prácu uľahčil, že tie piesne boli zapísané s jednoduchou melodickou linkou, s ktorou sa dá ešte pracovať ľudové hudby alebo aj muzikanti, ktorí chodili k nám do múzea a pýtali sa, nemáte tu niečo, tak som im ukázala, že pracuje sa na tom a boli veľmi radi, že vyjde niečo, tak ja dúfam, že ten zborníček nájde svoju takú cieľovú skupinu aj medzi muzikantami a aktívnymi folkloristami tu v regióne, lebo naozaj niečo také tu veľmi chýbalo. Ja som tiež porovnávala ten materiál aj so staršími prácami, ktoré vyšli v období, kedy bol ten rukopis vytvorený a veľa z tých piesní vlastne sa uchovalo aj v okolitých regiónoch a v okolitých obciach. Takže je naozaj možno ho považovať ten zborníček za taký reprezentatívny, čo sa nášho regiónu týka. No pre vás viničiarov je to určite také zaujímavé preto, lebo ako som sa dozvedela od informátorov, tak Fričovci z Mlyna, alebo teda potomkovia Michala Friča Martinova, boli naozaj veľmi aktívni. Julius Frič, ako mi rozprávala, teda nie mne, ale sprostredkovanie cez pani Bondekovú, stará pani Libecká, neviem, či ešte žije. Keď som sa informovala, tak mala okolo 100 rokov. Musím prerušiť, že musím odhľadať vlastne, že dneska ráno došli pani Bondeková, že pani Libecká je zomrela. Takže ona mi veľmi pomohla napríklad v spomienkach na týchto Fričovcov, lebo naozaj niekedy sa v tom vyznať bolo pre mňa ako neviničiarku pomerne náročné. Pomohla mi aj Sonička Hanusková, ktorá zase pochádza z inej vetvy Fričovcov a tak ma usmernila, že tak to budú títo, nie títo. Pomohli mi teda viacerí informátori, aby som sa nejakým spôsobom z toho vymotkala. Pani Gondeková hovorí, že pán Julius Frič, ktorý bol, myslím, že jedným z posledných majiteľov toho Fričovského mlyna, tak tam bolo také centrum vlastne osvietenského diania. Mal gramofón ako jeden z prvých vo Viničnom, učili sa tam tancovať rôzne moderné tance, bol tiež aktívnym divadelníkom, viem, že divadlo má u vás dlhú tradíciu, mnohí z nás možno aj fungovali v tomto smere. No a potom vnuk autora tohto zborníčka, Michal Frič Slovák, bol tiež veľmi aktívny tu v obci. Jeho dcéra, pani Lídia Fričová, mi rozprávala, že ho volali za starého svata na svaty. Takže všetky tieto
väzby sa mi postupne odkrývali a som veľmi rada, že som mohla takto trošku vstúpiť aj do tej histórie obce a dúfam, že v tom úvodnom texte, ktorý je síce iba 4-stranový, sa dozviete niečo zaujímavé o histórii vašej obce a že tie piesne, ktoré sú tu zapísané, sa budú naozaj spievať. Lebo to bol vlastne cieľ našej práce, aby sme ich dostali čo najskôr medzi ľudí, aby to biele miesto, ktoré je v ľudovej piesni v našom regióne, sme aspoň trošku zaplnili. Administratívne pripravené, teraz sme pristúpili ku krstu celej knihy. Vidíme to v televíziách, tak aj vyššia nemôže pozadu. My sme to trošku chceli tak napodobniť, takže máme tu vínko pohárik, aby sme to tak symbolicky teda pokrstili, aby to dielo malo dlhý život a to, čo bolo povedané, by prinieslo a hlavne tú hrdosť našich vyšiarov na dejiny našej obce. Takže teraz pristúpime k tomu aktu a pokrstíme tú knihu. Takže máte poháriky pri sebe, by som chcel, keď ste sa na čarí vínko. Aby to bolo také slávnostné, teda, že by si naozaj pristúpili pri tom. Pripíme si na to naše dielo.